Upozornenie. Na nasledujúcom videu sú zachytené pocity a emočné výlevy človeka, ktorý zbiera peniaze na svoj projekt pomocou štartovača a je tesne pred hranicou požadovanej sumy. Ak vás to nezaujíma a ste tu kvôli magickému ukulele, tak si video preklikajte na koniec. V tejto chvíli sme strašne blízko, už máme 98%, to znamená, že 1971 eur už je vyzbieraných a zostáva už len 29. Je to strašne blízko. Tento štartovač je strašný adrenalín. Je to ako taký progress bar na Windowse. Keď chcete niečo kopírovať alebo niečo sa inštaluje a zrazu sa to zasekne a stále refreshujem tú stránku a sledujem, či sa ten progress bar neposunul trošku. Mám 98%, stále napínavejšie ako nejaký hokej. Je to fakt super pocit. Na začiatku to je super pocit, že sú ľudia, ktorí vás chcú podporiť. Teraz na konci zase vidíte, že vás chcú ľudia podržať. To je... 99%! Čo si? 99%! 99%! 9 eur tam chýba, 9 eur. Takže máme tu 19,39 a dáme si refresh. Refresh je... Refresh. Čo si? Je to tam! Wow! Čože? To bolo niečo. Chcem vám všetkým poďakovať. Bolo to strašne napínavé. Strašne sa teším, ale viem, že je predo mnou ešte veľa práce. Ešte raz ďakujem všetkým a cítim sa na odovzdávaní Oscarov. Kniha bude mať pravdepodobne vo finálnej podobe 174 strán. Z toho 40 strán bude farebných. Bude tam veľa fotiek, veľa ilustrácií, však vám to ukážem. Takto nejako by to mohlo vyzerať, to už ste videli. Máme tu nejaké fotky, ilustrácie, veľa textu, ilustrácia, text, ilustrácia, fotky. Takže máte sa na čo tešiť. Z mojej vďaky si zaslúžite pesničku na ukulele. Dúfam, že je naladené. Nemám ladičku. Mimochodom je to hrané na Magic Kaka. To nie je hociaké ukulele. To je magické. Magic Kaka. Are cold and the cuts are full, and the saints we see are all made of gold. When you dream it's all fair, and the ones we bear are the worst of all, and the blood runs thin. I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside there's nowhere we can hide. No matter what we bring, we still are made of green. This is my kingdom come, this is my kingdom come. When you feel my heat, look into my eye. It's where my demons hide, it's where my demons hide. I don't get too close, it's dark inside. It's where my demons hide, it's where my demons hide. Nesed doma pri kompe, poď s nami von. Ži raz tu, teraz slnko svieti rovnako na nás všetkých spolu jazier moru. Poď von, pozývam na kofole, to je voľné obdobie. Si v pohode, si tu so mnou, že tak smieť sa na mňa. Tancuj blízko, vieš jak minule, presne takisto. Odložme mikiny, kostýmy, saká, pláže, bikiny. Leto nás čaká, farby kvetov letia vzduchom, čo vietor sfúkol, žiari lúčov. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni čo tu bol včera, dneska je tu ďalší deň. Voda, slnko, party, klub, relax.
Ešte raz ďakujem každému za každý príspevok. Je na čase začať poriadne makať na knihe. Ďakujem. Čaute. I wanna hide the truth, I wanna shelter you, but with the beast inside, there's nowhere we